Hneď na úvod si pomôžem citátom z knihy Zimné krásy Slovenska z roku 1949. Slovensko je nádherná zem zimných krás a jedinečných lyžiarskych terénov. Vyniká veľkou rozsiahlosťou a rozmanitosťou horského územia, jeho nadmorskou výškou a prajným podnebím, ktoré umožňuje pestovať zimné športy mnoho mesiacov. Preto si zaslúži jeho zimné krásy aj opísať. Keďže my nepracujeme s písaným slovom, ale obrazom, cítime potrebu ukázať vám aspoň tie najkrajšie zimné prechody slovenských hôr. V minulosti sme vás zobrali na hrebeň Nízkych Tatier. Teraz zaplníme ďalšie prázdne miesto v našom programovom portfóliu a vydáme sa do Veľkej Fatry. Ranným autobusom sa odvezieme z Ružomberka cez Donovaly a vystúpime pri osade Horný Jelenec. Ideme do Rybovského sedla a tam už pod Rybovským sedlom tam už mal byť sneh, ale tuto Rybím pojeme asi po asfaltke stále. 3,5 kilometra určite. Bude pekná cesta. Pokračujeme cez malebnú osadu Rybuo, kde sa v roku 1924 odohrala najväčšia lavínová tragédia na Slovensku. Na juhovýchodných svahoch Krížnej sa v noci zo 6. na 7. februára uvoľnila obrovská lavína a zasypala osadu. V lavíne zahynulo 18 ľudí, z toho 15 detí. Národný park Veľká Fatra leží v severozápadnej časti stredného Slovenska. Patrí medzi naše najväčšie pohoria. Najvyšší vrchol, Ostredok, dosahuje 1596 metrov nad morom. Práve hlavný hrebeň Veľkej Fatry začína na juhu výraznou hôľnou dominantou, masívom Krížnej. Tento známy vrch s lákavými, ale často aj nebezpečnými lyžiarskými terénmi sa vypína do nadmorskej výšky 1574 metrov. Hrebene a svahy Krížnej sú veľmi krásne a romantické, najmä v zime. Sú však často sfúkané a zľadovateľé. Zima a ľadový vietor prenikajú do kostí. Radšej pokračujeme ďalej po hrebení smerom k najvyššiemu vrcholu Veľkej Fatry, Ostredku. Pokračujeme cez Frčkov, Ostredok, lyžujeme po Podsuchý vrch. Na naše prekvapenie to vôbec nie je zlé. Pred nami vidíme masívnu plosku. Už aby bola za nami. Hrebeň Veľkej Fatry som už prechádzal v zime mnohokrát a počas covidového obdobia som do jeho letnej krásy zasvetil aj svoju dcéru. Otec a dcéra, sami dvaja, 2 dní v týchto krásnych horách. Aj teraz si to s partiou kamarátov chceme poriadne vychutnať. Nemáme sa kam ponáhľať. Hlásia predsa 3 nádherné dni. Máme v pláne spať na chate pod Borišovom a druhú noc v útulni Limba pod Rakitovom. V
pohode sa to dá zvládnuť za 2 dni, ale chceme aj filmovať a užívať si jedny z najkrajších výhľadov, ktoré vám môžu slovenské hory poskytnúť. Prvý deň nás ešte v závere za odmenu čakala rozložitá ploská. Jej názov je veľmi výstižný. Po zlyžovaní jej vyfúkaného severného svahu prichádzame na chatu pod Borišovom. Na druhý deň sa musíme opäť najprv vyštverať na plosku. Super, dobrý tréning. Jej vrchol tvorí nekonečná rozľahlá planina, z ktorej sú nádherné výhľady na všetky strany. Z ploskej môžete pokračovať Turčianskou alebo Liptovskou vetvou hrebenia Veľkej Fatry. Náš cieľ je Ružomberok. Volíme teda tú našu, Liptovskú. Z ploskej lyžujeme po jej južnom úbočí a postupne sa ponárame do lesnatých častí severnej strany Čierneho kameňa. Sneh je tu výrazne lepší, vyfúkané ľadové hrebenie strieda premrznutý prašant. Nechávame sa rozmaznávať slnkom. Je o poznanie teplejšie ako v prvý deň. Pred nami sa objavuje ďalší cieľ dnešného dňa – výrazná pyramída Rakitova. Prejdeme cez Minčol a prichádzame do južného Rakitovského sedla, odkiaľ stúpame strmo na vrchol Rakitova. Na vrchole. Výhľad z vrcholu je úžasný. Vidíme vysoké aj nízke Tatry, Malú Fatru, v diaľke Pilsko i Babiu horu. Je to tu fantastické. Tu netreba slov. Výhľady vravia za všetko. Krásne. Nič viac by si nemohli želať, aké to pekné počasie. Ale teda prekvapil ten Rakitov, je to riadna potvora. Super. Deň. Rastík. Sneh naberá žltý nádych, postupne prechádza do oranžovej. Slnko čoskoro zapadne. Užívame si zlatú hodinku. O chvíľu budeme pri útulni Limba, našom dnešnom cieli. Až doteraz sme mali väčšie šťastie ako počas prechodu nízkych Tatier, kde sa kamarátovi dosť ďaleko od najbližšej civilizácie podarilo zlomiť lyžu. Čo mám? Ja aj toto mám lice? Aha. Tak predsa len niečo. Peťo sa mi pozerá do kamery. Zisťujeme, že na líci má veľkú krvavú šmuhu.
Zisťujem, čo sa stalo. No, chytil som konár a ma tam uväznilo. Kde ťa uväznilo? Vhúpol do stromu. Vhúpol. Do snežnej jamy som padol. Útulňa Limba je jednoducho čarovná. Krásne miesto na spanie, ako by tu zastal čas. Chatar Dávid nás už očakával. Rozhodol som sa o ňom trochu dozvedieť viac. Jak dlho to robíš? Rok a pol to robím. Rok a pol? Mhm. Jak sa sem dostal, jak sa to napadlo? Napadlo ma to tak, že vedel som, že pôjdem niekde robiť dohovor. Nevedel som pôvodne, že kam. A myslel som si, že asi na Borišov, tam som chodil voľa kedy nosiť. No a teraz, keď som končil výšku, tak týždeň pred štátnicami odtiaľto odchádzal Chatar a hľadal k sebe druhého. Tak som prišiel skúsiť na týždeň, to bolo minulé leto a odtedy som tu. Sranda. Je to taká očista, nie? Hlavy. Vieš čo ja viem, ako na začiatku to bolo, lenže teraz som taký, že chcem tu mať vieš, aj ponuku a jedno s druhým, tak sa v kuse naháňam, aby všetko bolo, aby všetkého bolo dosť. Dávid sa prejavil ako dobrý kuchár. Ale máme toľko poslucháčov, ktorí by nám toto mohli nahlásiť, čo je úplne v poriadku. Je to skvelé. Pozdravujeme vás. Tretí deň je úplnou kópiou dvoch predchádzajúcich, aspoň zatiaľ. Po obede sa však má počasie pokaziť. Čaká nás posledný deň, takže treba sa pobaliť a vyrážame zase na hrebeň. Čaká nás posledná etapa do Ružomberka. Najprv treba vystúpať z Limby do severného Rakitovského sedla. Odtiaľ pokračujeme cez Tanečnicu, Skalnú Alpu na Smrekovicu. Tam si dáme obed a budeme pokračovať ďalej cez Jánošíkovú kolkáreň, Predný Šiprúň, Vtáčnik, Malinné a až do Ružomberka. Zimný prechod hrebeňa Veľkej Fatry má osobité čaro. V mnohých častiach hrebeňa nikoho nestretnete, počas celej túry vás prevádzajú nádherné výhľady a väčšinu zimy tu býva veľké množstvo snehu. Keď na lyžiach putujete zasneženou prírodou, niekedy sa cítite ako naozajstní dobrodruhovia a naši predkovia, ktorí objavovali tieto čarovné kúty Slovenska. Rád by som naše putovanie zakončil citátom z úvodu. Slovensko je nádherná zem zimných krás a jedinečných lyžiarskych terénov. Je to prechádzka rozprávkovou krajinou, kde mačko s kubkom ovce pásli. Dúfame, že vety z tejto knihy ostanú realitou ešte veľmi dlho a krásne zimné túry si budú užívať ešte mnohé pokolenia po nás.